29. marca na 88. deň v roku sa vo večerných hodinách v Dome kultúry Zrkadlový háj konalo v klube Za zrkadlom jedinečné hudobné podujatie pri príležitosti Medzinárodného dňa klavíra. Tento sviatok, ktorý vznikol v roku 2015 na podnet nemeckého skladateľa a klaviristu Nilsa Frahma, opäť oslávil nielen samotný nástroj, ale aj jeho majstrovských interpretov, staviteľov, ladičov a samozrejme poslucháčov. Hlavnou témou tohtoročného podujatia bol dialóg medzi krídlami. Na javisku sa stretli dvaja vynikajúci slovenskí hudobníci, Vladislav Šarišský a Marian Čekovský, ktorí predviedli fascinujúci rozhovor dvoch klavírov. Publikum tak malo možnosť zažiť unikátnu interakciu medzi improvizáciou, klasickými motívmi a modernými kompozičnými prvkami. Klavír patrí do každej muzikánskej rodiny a obidvaja pochádzame z muzikánskych rodín, preto pre nás je klavír našim najlepším kamarátom. Klavír je základný nástroj, ktorý poskytuje predstavu o tom, aký je orchester. To znamená, že orchester je celý v klavíri. To znamená, že všetko sa odohráva na týchto 88 tónoch a na klavíri je úžasné to, že každému dáva rovnakú možnosť. Len nie každý ju využije. Podujatie prinieslo nezabudnutelný hudobný zážitok, ktorý počiarkol silu a univerzálnosť klavíra ako nástroja, schopného vyjadriť nekonečnú paletu emócií. Bola to úplná improvizácia od začiatku do konca. No, v podstate robili sme to, čo sme, ako na čo si spomíname ešte spred minulého milénia. My sa poznáme s Marianou dávno, ešte z Košíc, kde sme ako veľa času trávili proste spolu aj nad hudbou a presne týmito aktivitami, že proste improvizáciou na bližšie neurčený čas. Zistili sme, že tvorenie hudby v aktuálnom okamihu momentálny prúd, tak človek sa mu akože odovzdá a nechá proste ten aparát hrací v zmysle tých rúk akože v tej dôvere, že akoby vedeli, čo majú v ten okamih samé stlačiť. Večer zakončil dlhotrvajúci potlesk, ktorý bol dôkazom toho, že dialóg medzi krídlami oslovil každého prítomného poslucháča. Piano Day 2025 tak opäť potvrdil svoju dôležitosť v hudobnom svete a stal sa inšpiráciou pre všetkých, ktorých klavír spája a oslovuje.